Vzácní hostia, milí priatelia, mali by sme vám predstaviť kritéria, podľa ktorých hodnotíme. Snažili sme sa vychádzať z výsledkov nášho výskumu a síce zaradiť pri zbieratách jednotlivých druhov a kategórií tie ukazovatele, ktoré majú najvyšší vplyv na ekonomickú efektívnosť. Takže pri dojniciach je to produkcia mlieka a produkcia mliečných zložiek. Ďalej je to reprodukcia, ktorá je v tejto súťaži vyjadrená dĺžkou medziobdobia. A potom je to dlhovekosť dojníc, ktorá je vyjadrená priemerným poradím laktácie kráv v danom stáde. Chove dojčiacich kráv sú zase kritériami tie rozhodujúce ekonomické parametre, a to je hmotnosť teliat vo veku 210 dní a plodnosť vyjadrená dĺžkou medziobdobia. Čo sa týka chovu oviec, tak takisto hodnotíme tie ukazovatele, ktoré majú najväčší vplyv na ekonomiku. Pri dojných ovciach je to produkcia mlieka za dojnú periódu a percento plodnosti na obahnenú bahnicu, a pri mesových ovciach je to percento plodnosti a priemerný denný korigovaný neto prírastok. My sme nastavili tie kritériá v roku 2004 tak, že pri materských plemenách dávame hlavný dôraz na reprodukčné parametre. Už spomínaný počet odstavených prasiatok na prasnicu a rok nám tvorí z celkového hodnotiaceho indexu približne 85%, pri otcovských plemenách približne 65%. Ďalšími ukazovateľmi, ktoré vstupujú do hodnotiaceho indexu, sú denný prírastok v teste vlastnej užitkovosti a podiel svaloviny in vivo. V kategórii s najväčším počtom hodnotených subjektov v holštajnskom dobytku sa spomedzi 313 chovov na treťom mieste umiestnila mliečna farma Jasová. Podnik sa vyznačuje chovom viacerých slovenských rekordérov v produkcii mlieka. Aktuálna nadojila za normovanú laktáciu 21 816 kg mlieka a mohli ste ju vidieť nedávno aj vo farmárskej revii. Druhú priečku obsadil agrokontrakt Mikuláš, vlaňajší víťaz tejto kategórie. Kto sleduje rebríček najdlhodobo, vie, že čoraz k vyšším priečkám smerovala spoločnosť Agricola Šoporňa. Spojenie vysokej užitkovosti, a to 10 045 kg mlieka s perfektným medziobdobím 388 dní, vyniesli toto stádo po prvýkrát v histórii na špičku rebríčka. Hodnotili sme aj najlepší holštajnský menší podnik, teda menej ako 150 laktácií. Životnosť dojníc 3,5 laktácie posunula na prvú priečku opäť spoločnosť Agrodubník Hronsek. V rámci slovenského strakatého plemena, kde medzi sebou súťažilo 163 subjektov, sa na treťom mieste umiestnilo PVOD Kočín, nováčik na čele rebríčkov v našej súťaži. Druhé miesto z Vlaňajška obhájilo PD Dolné Otrokovce s výbornou užitkovosťou 8332 kg mlieka za laktáciu. Vlaňajšie víťazstvo obhájilo opäť hlavne vďaka dlhovekosti tunajších dojníc 3,15 laktácie poľnohospodárske družstvo Smrečany. Prekvapivo tak v simentálskom dobytku znovu vyhral podnik Spotatier. Blahoželáme. Počet chovov pinzgavského plemena stále klesá. V súťaži bolo hodnotených iba 11 fariem. V rámci chovov čistokrvného plemena prvenstvo obhájila Agria Liptovský Ondrej, v rámci krížencov PD Horná Lehota s užitkovosťou 5781 kg mlieka. Opačný jav zaznamenávame v tejto kategórii, ktorými sú dojčiace kravy, kde dochádza k potešiteľnému nárastu početných stavov. V kontrole užitkovosti bolo v predchádzajúcom kontrolnom roku zapojených 258 fariem. Vďaka výborným prírastkom teliat, hmotnosť 310 vo veku 210 dní a solidnému medziobdobiu 380 dní obhájilo prvenstvo spred dvoch rokov spoločnosť Famago Beňuš s chovom plemena Šarolej. Učebnicové medziobdobie 365 dní, o ktorom sme už hovorili, zabezpečilo druhú priečku nováčikovi medzi ocenenými, inžinierovi Hreusovi za stádo plemena Blond Akité. Vysoké prírastky teliat plemena Mesový Simentál znamenajú tretie miesto pre spoločnosť Agrokredit Štvrtok na Ostrove. Ošípaní sme boli v posledných rokoch veľmi pesimisticky, no snáď sa blízka na lepšie časy. Pri našom najpočetnejšom materskom plemene Biela ušlachtilá dosiahla najlepšie parametre spoločnosť Agrový krm rybami s úctihodnými reprodukčnými ukazovateľmi, keď v chove dosiahli odstav 28,2 prasiatka na prasnicu a rok.
pri plemene Landras vlajnejšie prvenstvo obhájil terajší výskumný ústav živočišnej výroby v Nitra s odstavou bezmála 27 prasiatok na prasnicu a rok. Ako je už od vzniku tejto súťaže tradíciou, v materských i otcovských plemenách prvenstvo patrí SHR Milošovi Suchukovi. V jeho šľachtiteľskom chove bol pri materských plemenách zaznamenaný odstav na úrovni 28,6 kusov a pri otcovských plemenách 25,6 prasiatka na prasnicu za rok. V oboch pozíciách dosiahol tiež jeho chov vynikajúce parametre produkčných vlastností. Veď napríklad pri otcovských plemenách dosiahli ošípané priemernú mesitosť na úrovni 66,4%, čo je úroveň porovnateľná s najlepšími európskymi chovmi. Druhom hospodárskych zvierat, kde už dlhšie zaznamenávame pozitívne čísla, sú ovce. V rámci mliekových plemien a krížencov bolo hodnotených 41 chovateľských subjektov. Po viacerých rokoch úspešných chovateľov rodinu Bednárovcov na čele Rebríčka vystriedalo lakomské stádo Jána Fečka zo Stropkova, ktoré za 150-dňovú normovanú dojnú periódu nadojilo 359 litrov mlieka. Cigajské ovce boli hodnotené v 32 subjektoch s kontrolou užitkovosti. Na prvé miesto sa dostal nováčik súťaže Farma z Liechov. Dosiahli doteraz rekordnú užitkovosť pri tomto plemene, a to 218 litrov za dojnú periódu. Pri našom domácom plemene zo šľachtenej Valaške svoju dominanciu z ostatných rokov potvrdilo stádo inžiniera Fassingera. Dosiahlo pri počte bahníc 500, produkciu mlieka 220 litrov za dojnú periódu. V rámci chovu mesových oviec je na Slovensku do kontroly užitkovosti zapojených 23 chovateľov. Najlepšie výsledky v roku 2013 dosiahlo stádo Pavla Gondu zo Ždian, čím obhájil vlanejšie prvenstvo. Jeho janiatka plemena Suffolk mali priemerné denné prírastky živej hmotnosti 355 gramov a percento plodnosti na obahnenú bahnicu bolo 186%. Potlesk medzi chovateľmi kôz si určite zaslúži pán Jan Pavelka z Dobrej Nivy. Jeho 5 kosičiek plemena Biela krátkosrstá dosiahlo priemernú produkciu 812 litrov mlieka pri plodnosti 300%. V rámci súťaže Najslovenský chov vyhodnocujeme aj najšľachtilejšie zvieratá, kone. Tieto hodnotíme individuálne, nie za jednotlivé chovy. V individuálnom hodnotení rozhoduje rodokmeňová hodnota, typ, exteriér a výkonnosť jedinca. Hodnotenie na vrchol a vykonáva predseda zväzu chovateľov koní, univerzitný profesor Marko Halo. V kategórii slovenského teplokrvníka zvíťazila Kubila Rosana z chovu pána Karela z Bratislavy. V kategórii génových rezerv koní najviac bodov získal žrebec Favori 12, pomočka 10, plemena Lipicán z Národného žrebčina Topolčianky. Gratulujem.